Aké je východisko pre Slovensko z tohto závozu civilizačného, ekonomického, sociálneho? Podľa môjho názoru, ktorý sa opiera o skúsenosti z domova, ale aj zo celého sveta, treba vytvoriť nový model s novou štruktúrou, s vyváženým vzťahom medzi súkromným a štátnym sektorom. Ináč povedané, treba posilniť štátny sektor. Treba vytvoriť nové podniky, štátne podniky. Prečo? Lebo štátny sektor je automaticky stabilizujúcim prvkom. Podívajte sa, štátny sektor bol schopný za socializmus zabezpečiť plnú zamestnanosť. Ale on bol schopný zabezpečiť plnú zamestnanosť aj v sociálnom štáte v západnej Európe, kde celá 1/3 výrobnej sféry patrila štátu a štát trh reguloval. Ale je tu i ďalší moment. Štátny sektor je schopný zaplatiť spravodlivé mzdy. Prečo? Lebo on sa neženie za maximálnymi ziskami. Štátnemu sektoru stačí v úvodzovkách rentabilnosť. Kdežto súkromný sektor, ten sa ženie za super ziskami. A v rámci tohoto naháňania za super ziskami on stlača mzdy. A ako ich stlača? No stlača ich aj tak, že necháva druhotriedne krajiny súťažiť medzi sebou, ktorá z nich ponúkne súkromnému sektoru lacnejšiu pracovnú silu. Chcel by som osobitne zdôrazniť, že vytváranie štátnych podnikov, nových štátnych podnikov si nepredstavujem formou znárodnenia, vyvlastnenia. Nič také. Treba vytvoriť postupne nové štátne podniky, ktoré využijú najmodernejšiu počítačovú techniku a najmodernejšie biotechnológie, v ktorej my máme istú tradíciu. Takže by sme mohli vyrábať lieky, aj tie lacné lieky, ktoré sú známe ako generika. By sme mohli vyrábať potraviny a vyvážať ich, vieme ich vyrábať. By sme mohli vyrábať obojživelné záchranné vozidlá, ktoré sú dnes vo svete veľmi žiadané. Vy viete, že zmenou klímy vznikajú tsunami, vznikajú obrovské povodne, všelijaké tajfúny, proste prírodné katastrofy a tento typ obojživelných záchranných vozidiel je veľmi žiadaný. My by sme sa mohli na jeho výrobu špecializovať a zásobovať celý svet. Ale mohli by sme napríklad namiesto vyvážania surového dreva, guľatiny do Poľska, do Rakúska, vyrábať nábytok a nábytok by mohol byť ďalší náš exportný artikel. Ak my vieme blízko Trnavy vyrábať nábytok pre IKEA a tá IKEA je náročná a je spokojná s tým nábytkom, ktorú robia naši robotníci a technici, prečo by to nemohol byť náš národný exportný artikel? Alebo minerálna voda. Tu sa využíva v súčasnosti 22 prameňov. Ale my máme tých prameňov 1200. A v čase, kedy voda kvalitná, akú máme my na Slovensku, má cenu nad zlato, by sme mohli tiež z tohoto urobiť lepší exportný artikel. Ďalej by som chcel zdôrazniť, že do nových štátnych podnikov by sme vpustili súkromný kapitál. Ale kontrolný balík by mal štát, ako je tomu vo Francúzsku. Vo Francúzsku je 1500 veľmi dôležitých, významných podnikov, ktoré má v rukách štát, lepšie povedané, má nad nimi štát kontrolu. Má kontrolný balík. A ďalších 1300 podnikov má francúzsky štát, je v pozícii francúzsky štát v nich ako menšinový účastník. Keby sme potrebovali ďalšie financie, no tak si ich požičiame, ale nie tu v Európe, ale od nových vznikajúcich
ekonomických mocností, ako je Čína napríklad, za nízky úrok, lebo to sa dá. Hej. Čiže, ako vidíte, moja vízia, to je vízia modernej ľavice, ku ktorej sa ja hlásim, je víziou, ktorá sa nebojí trhu, ale my sme zásadne proti totalitnému trhu, proti tomu, aby absolútne vládol trh. A preto žiadame vyvážený vzťah medzi súkromným a štátnym sektorom.